Náš teda žarnovický štandardný problém by som to nazval, pretože každé sviatky, takéto vianočné sviatky, kým iné mestá v podstate počas tohoto obdobia navyšujú zvoz komunálneho odpadu, tak mesto Žarnovica práve opačne zvyčajne teda vynecháva nejaké teda tie zvozy. V tomto prípade a tento rok sa to ešte navýšilo tým, že pribudol, okrem tých sviatkov, pribudol tam aj víkend. No a ten problém s odpadmi začal byť veľmi vypuklý. No a my sme samozrejme dostali množstvo podnetov k nám do televízie, do redakcie, že teda ľudia sa sťažujú samozrejme na prvotný bordel, samozrejme na psov a rómskych spoluobčanov. No a samozrejme tí, ktorí nechceli ešte pridávať do toho, teda, ako sa hovorí, olej do ohňa, tak si skladovali svoje odpadky na balkónoch. Ja som teda samozrejme zisťoval, ako to vyzerá v iných mestách, tak som zistil, že napríklad v Žiari, vo Zvolene, v tých väčších mestách medzi týmito sviatkami, počas týchto sviatkov dvakrát vynášali. Nová Baňa napríklad vynášala raz v sobotu medzi sviatkami, s tým, že ale v pondelok, utorok, teda pred Vianocami, kompletne vyprázdnili kontajnery v celom meste. Takže prečo mesto Žarnovica takto má takýto nejaký harmonogram, alebo neviem, ako to nazvať, zvozu komunálneho odpadu počas týchto sviatkov? Tak mesto, či má Žarnovica zvoz alebo nemá, pretože to je ťažko povedať mesto. Hej. Je tam nejaká firma, ktorá zmluvne zabezpečuje. Samozrejme, že fakturačne to potom mesto uhrádza tej firme. Hej. To znamená, že to mesto zase, aby sme nehovorili, že to je nejaká imaginárna figurka v tomto probléme. Ale podstata toho problému je vlastne v tom, že nebol zabezpečený vlastne jeden zvoz, ktorý mal byť zabezpečený údajne tým, pokiaľ mám informáciu od mestského podniku, tým, že sa neprevádzkovala v ten deň skládka, ten, ktorý teda bol ten voľný. A tieto kapacity nie je možné dnes skladovať. No, jednoducho tá situácia, ktorá tam nastala, nie je vôbec dobrá a nemala by sa zopakovať. Takže ja na základe tejto skutočnosti, pokiaľ tiež som videl tie zábery, tak som upozornil riaditeľa mestského podniku služieb, že táto služba bude musieť byť zabezpečená. A je mi to úplne jedno, akým spôsobom. Samozrejme, že bolo by potrebné, keby aj ten, kto zabezpečuje zvoz, mestský podnik služieb, komunikoval s bytovými spoločenstvami, kde vlastne tie bytové spoločenstva by možno aj mali počítať už so zvýšeným objemom takýchto zberných nádob, pretože tam sa javí už aj potreba, aby bol väčší počet týchto zberných nádob, pretože u nás je výmer na osobu a nie na objem. To znamená, že keď ich bude akýkoľvek počet, musí ich mestský podnik služieb zabezpečiť v tých termínoch. Ale pokiaľ aj sú a nie sú v tých termínoch zvozových zabezpečený ten odvoz z takýchto rôznych dôvodov, tak sa to musí zabezpečiť. Pretože takáto situácia sa nemôže opakovať a to už nehovorím, že teda cez najväčšie sviatky v roku. Takže jednoznačný záver, toto, čo bolo vidieť a sa videlo, tak dúfam, že sa to nebude opakovať a pokiaľ by sa to opakovalo, tak by to bolo aj za cenu personálnych nejakých nepríjemných postihov a eventuálne zmien. Takže či si to mestský podnik zabezpečí vo svojich dočasných nejakých skladkovacích priestoroch, vo veľkokapacitných kontajneroch, keď to nebude fungovať, alebo si to zabezpečí takouto službu až do večerných hodín, že si to dohodne so správcom a skládky, dokedy budem môcť zvážať, to znamená, že spravím minimálne 2-3 zvozové trasy predposledný alebo posledný pracovný deň, pokiaľ bude prevádzkovať firma skládku, alebo ten prvý, že si spraví hneď niekoľko zvozových tras naraz, ale toto sa jednoducho opakovať nebude. Eventuálne to riešenie, ktoré som hovoril, ktoré by bolo asi najnákladnejšie pre správcu, alebo teda firmu, ktorá zabezpečuje náš mestský podnik služieb pre likvidáciu komunálneho odpadu, tak si to dočasne uskladní vo veľkokapacitných kontajneroch, ktoré najbližší pracovný deň vyvezie na skládku komunálneho odpadu.
to je celé k tomu, čo k tomu môžem povedať. Určite ma to neteší a môžem len povedať, že to sa opakovať nebude. Pokiaľ by sa opakovalo, tak za takých podmienok a dôsledkov, ktorých som spomínal, až pokiaľ tento problém jednoducho nevymizne. Pretože to sa nemôže stať cez akékoľvek obdobie a neviem, už sa nebudem opakovať, určite sviatky, keď sú všetci ľudia doma, všetky deti trávia voľný čas, majú prázdniny, tak aby sme mali takéto okolie vo svojom životnom prostredí spestrené neodvezeným komunálnym odpadom, tak to sa opakovať nebude.